Moje meno je Vladimír Kohút, s manželkou sme šťastní majiteľa tohto stavebného pozemku, ktorý vidíte tu za mnou. Kupovali sme ho s tým, že teda postavíme si tu na rodinný dom a presťahujeme sa z panelákového bývania. Dneska máme vybavený hypotekárny úver, máme zaplatenú firmu, ktorá to má postaviť, ktorá dostala od nás zálohu. Máme projekt, máme vyjadrovanie zo všetkých orgánov, ktoré sa k tomu vyjadrovať mali. Pozitívne, okrem teda vyjadrenia odboru dopravy. Pre mňa dneska situácia nepochopiteľná a nezrozumiteľná z toho pohľadu, že ako tu vidíte, je tu viacero postavených rodinných domov, respektíve rozostávaných priamo za našou parcelou. Keď sme sa rozhodovali, kde si budeme stavať dom, tak sme samozrejme prešli viacero možností a keďže sme tu videli pre nás z našho pohľadu najväčšiu pripravenosť, to znamená, sú tu siete, je tu doprava, je tu cesta je skolhodovaná, tak sme sa s manželkou rozhodli, že tu nás si teda ten dom postavíme, že si postavíme montovaný, to znamená, dneska sme tu mali bývať. Bohužiaľ mám taký pocit, že mesto má vyslovene záujem blokovať ďalšiu výstavbu v tejto oblasti a to teraz nehovorím o nejakom developorovi, hovorím o občanoch tohto mesta, pretože poznám ďalších, ktorí majú danú žiadosť na stavebné konanie. Nemôže rozhodnúť niekto v rovnakých podmienkách, raz pozitívne, raz negatívne, ale to už necháme na posúdenie niekomu inému. Ako som povedal, podali sme na prokuratúru žiadosť o dozorovanie celého prípadu a ja som to oznámil aj primátorovi, že v ďalšom kroku budeme zvažovať ďalšie právne kroky. To znamená, že samozrejme budeme žiadať od mesta, lebo jednoducho jeho orgány sa dopúšťajú protizákonnosti, to, aby tieto škody nejak nahradili. My ako developer vnímame celý tento problém ako vymyslený a vykonštruovaný. V zásade celý tento problém alebo tento stav nás vznikol alebo začal nástupom pána Jaraba na stavebný úrad. Dovtedy boli bez problémov vydávané stavebné povolenia. Odvtedy, ako sa bývalý projektant konkurenčného projektu stal vedúcim stavebného úradu, v zásade došlo k účelovým dezinformáciám a k tomu, že prestali byť vydávané stavebné povolenia. Hej. Pán Jarab bol projektantom projektu Parkhill, bol splnomocnenou osobou a vlastne na stavebný úrad nastúpil 7.3., pričom plná moc mu skončila 1.3. Odvtedy je táto nezaujatá osoba šéfom stavebného úradu v Martine. Nie je to účelová dezinformácia. Vždy, keď posudzujete dané územie, musíte ho posudzovať podľa aktuálneho stavu, ktorý je povolený. Doprava je tu nadimenzovaná s 3 vstupmi a 3 výstupmi, pričom máme potenciálny 4. vstup a výstup. Každý z týchto výstupov je kategórie C3, C2, čo znamená 600 aut hodinových. Každý vstup, čiže 600, 600, 600. Hej, samozrejme, všetky tieto siete sú dimenzované na základe nejakých STN noriem, ktoré sú vlastne vzorec, ktorý sa nedá vypočítať nejakými 2-3 spôsobmi. Hej. Čiže keď sme predložili znalecké posudky, tie hovoria o nejakej kategórii, že v prípade, že sa bavíme o kategórii A, čiže absolútna priepustnosť územia, bavíme sa o 2300 obyvateľoch. Nevybudovali sme my za 100 miliónov korún alebo za 3 milióny eur inžinierské siete, cesty, chodníky, verejné osvetlenie, preto aby sme sa tu mohli korčulovať alebo aby sme sa tu prechádzali s obsami. Úplne na začiatku, ešte keď celé toto územie nemalo nejako zadefinované, ako bude vyzerať, tak sa tu napočítalo s nejakými 130 IBVčkami. Následne však mesto vydalo stavebné povolenia pre 230 bytov, čiže ono už na začiatku samotné mesto nepočítalo s týmto číslom, čiže vravím, že bolo hypotetické a iluzórne.
Od tej doby, ako sme my tu začali stavať a budovať toto územie, v rámci parlamentu bolo nad nami preschválený jednak Parkville a ďalšie výhľadové 3 územia, čiže na naše územie by sa dneska už mali napájať ďalšie 3 územia. Hej. Vieme len veľkosť prvého, to je okolo 240 000 m2. Bývalý projektant projektu Parkville, ktorý sa nachádza nad nami, to čo vidíte, ten les by mal vlastne dneska zmiznúť a malo by tam vzniknúť IBVčka na ploche 240 000 m2. Od doby, keď my sme sa bránili protizákonnému konaniu a protizákonnému vydaniu územného rozhodnutia, ktoré vydal pán Jarab, čo následne potvrdil aj Krajský stavebný úrad a toto rozhodnutie zrušil pre nezákonnosť, tak v zásade v tomto období začali všetky tieto spory a problémy. Od doby, keď je pán Jarab na úrade, tak už stavebné povolenia nevydávajú. Úplne dokonalý príklad je celkom ten posledný dom. V jeden deň mali 2 ľudia konanie. O 9:31, druhý myslím, že 10 alebo 10:30, 13.5. mena nebudem hovoriť. Jeden dneska už má postavený dom, druhý dom nemá postavený z jediného dôvodu, že pán Jarab vyhovel námietkám svojho bývalého zamestnávateľa. Oboznámil som sa prostredníctvom dokumentácie, vlastne aj oficiálnych vyjadrení z mesta a tak ďalej, kde, ako som hovoril, ten spor sa týka vyslovene tej dopravy, čo je už posledná podmienka, respektíve, ja by som povedal, zámienka. A ako som hovoril, budem sa snažiť, na 100% môžem povedať, že to budeme riešiť na odbornej komisii, kde budú prizvaní jednoducho všetci. A naozaj dúfam, že čo v najkratšom čase prestaneme s týmto šialenstvom. Jednoducho rodina si kúpi pozemok v platnom územnom pláne s tým, že sú skoladované cesty, že sú vybudované inžinierské siete, jednoducho všetko. Dodali všetky potrebné žiadosti a stojí to už iba na jednej veci. A myslím si, že to hovorí za všetko. Našťastie ešte tu je niečo ako napríklad Krajský stavebný úrad, ktorý jednoducho zrušil a vyhlásil za nulitné rozhodnutie Mestského úradu. Hej. Takže z toho je zrejme, že nie úplne všetko je košer a ja sa budem snažiť to dotiahnuť do konca.